Dobre. Takže bavíme sa o téme šéf. Už prednáška samotná má názov Som dobrým šéfom. Napadá vás niekedy otázka Som dobrým šéfom? A to nie je otázka teraz, že to krachuje. Ono to žije 5-20 rokov. Ale tú otázku aj tak mám. Skúsme definovať rolu, pozíciu, to bytí šéfa. Čo to je šéf? Kto to je šéf? Ako tento človek funguje? Čiže pozícia šéfa. No keď sa ľudí pýtam, definujte mi šéfa, tak neraz ostane ticho. Sme šéfovia a zrazu to máme definovať a váhame. Takže skúsme to dať spolu dohromady. Jedným slovom šéf asi riadi. To je jasné. Riadím tých ľudí. Teraz, čo všetko sa skrýva za tým, že riadím? Čo robíte vy ako šéfovia? Ďakujem. Deleguje. Určite. Deleguje. Ďaká. Ďakujem pekne. Smeruje firmu, to znamená, áno, smery vo firme. Určite. Ďakujem. Kontroluje. Ďaká. Kontroluje. Určite. Rozhoduje. Áno, je to jeho job. Ďakujem. Hodnotí. Ďaká. To znamená rozvoj ľudí. Tak, ďakujem. Rozvíja ľudí. Ďakujem. Plánuje, v každom prípade. Plánuje. Ďakujem. To keby tam nebolo. Zodpovedá. Určite. Zodpovedá. Keby na to prišlo, vedeli by sme takýchto vecí napísať na ďalšiu stranu. Ďalších 10 behom minúty. Koučuje, dáva vízie. Určite. Prečo to sem píšem? Veď sme to sem vymenovali behom pol minúty. Keď otvoríte hociakú knihu o manažmente, toto tam bude plus minus napísané. V inom poradí, ale to tam bude napísané. Ak si vezmete hociaký seminár o manažmente, toto tam bude plus minus tiež vymenované. Prečo to sem píšem, keď to je všade uvádzané a vieme to vymenovať? Ja to sem píšem z jedného dôvodu. Napriek tomu, že je to známe, vieme to vymenovať, častokrát je vidno v praktickom živote takáto situácia. Darí sa nám, naberáme ľudí, podo mnou to narastá. Na čo prídem ja ako šéf? Skôr či neskôr? Ak to podo mnou narastá. Ja nemám šancu toto riadiť osobne. To sa nedá, už to je príliš veľké. Musíme delegovať. A teraz komu? Mám tam veľmi šikovného človeka. Je u nás niekoľko rokov. Je preverený, loajálny, výkonný pracant. Nekradne materiál. Prídem za ním, Jano, si tu jeden z najlepších, budeš robiť šéfa skupiny. Jedno z preverených, loajálnych sebe potiahnem, ako delegujem mu časť nejakého útvaru. Čo je častokrát vidno, tu kývete, častokrát je vidno v zápätí, toto sú výkony skupiny po tom, čo jej Jano začal šéfovať. Tam už nie je také nasadenie, ako keď som tam bol ja. Tam už nie je taká výkonnosť, ako keď som tam bol ja. Tam sú dvaja ľudia na odchode. Tam je emócia dole. Teraz prídem za Janom, ako za novým šéfom útvaru, Jano, čo robíš? Ty počúvaj, riadím, smerujem, rozhodujem. On mi toto všetko vymenuje, on má pravdu, ale tu sú výsledky. Iný príklad, mám obchodnú firmu, máme obchodný tím, mám výborného obchodníka. Ja už nestíham všetko riadiť osobne, už to je príliš veľká tá firma. Aj tam človek, ktorý robí obchod s nami 6 rokov, pozná klientov, pozná konkurenciu, pozná produkty, vie urobiť dobré obchody s dobrou maržou. Klienti to aj v rozumnom čase zaplatia. Kvalitný obchodník. Prídem za ním, Fero, zobereš na starosti obchodníkov. Ja už nedokážem sa im všetkým venovať osobne. Rozumie sa tomu, budeš im šéfovať. Urobím z neho vedúceho predaja. Častokrát je v zápäti vidno takýto trend u našich obchodníkov. Menej stretnutí, menej prezentácií, podliezajú mi cenu, hádajú sa mi o klientov, dvaja sú na odchode, nedá sa predávať, dusno na obchode, to tu v živote nebolo. Prídem za šéfom predaja, Fero, čo robíš?
Riadím, motivujem, rozhodujem, smerujem, delegujem. Zase toto mi vymenuje. A tu je výsledok. Čo chcem týmto povedať? Jednu vec. Poznáte situácie, kedy šikovný, nový, schopný človek, preverený praxou, sa stáva vedúcim na servise, na výrobe, na maloobchode, na nákupe, na účtárni. Schopný človek je potiahnutý hore a to je začiatok trablov celej skupiny. Keď sa spýtam, čo robíš, tak toto mi vymenuje bez problémov. Zaujímavé. Vie, čo má robiť a nefunguje to. A ja mám v rukách zase čierneho Petra. To mám ja osobne riadiť túto firmu do konca života. To sa nedá. Ďakujem, neprosím, nechcem. Presne tak. Ešte niekedy do toho človeka aj prídem. To sa môže stať, že už naspäť nepôjde. Aj to sa stáva. To je skvelé riešenie. Ďalšia vec, čo chcem týmto povedať, napriek tomu, že toto je pravda, tu nám musí niečo zásadné chýbať. A možno tu chýba definícia šéfa. Toto je pravda, nejdem o tom polemizovať. Ale chýba mi tu taká priama, ostrá definícia šéfa. Pretože ak by toto stačilo poznať o šéfovaní, tak toto musí mať nejaké výkony. On to pozná a toto výkony nemá. Jedna z mála známych definícií šéfa, ja ju sem napíšem, znie takto. Šéf je niekto, kto dostáva úplne vykonané. Šéf je niekto, kto dostáva úplne vykonané. Na prvý pohľad, čo je toto za definíciu? Ako divná. Ale skúsme si ju pozrieť. Tá definícia má v sebe ohromnú silu. Jedno slovo, len treba porozumieť. Jedno slovo v tej definícii by som rád vypichol. Tipnete si, ktoré? Nenápadné slovo. Tak. Úplne vykonané. Čo znamená úplne vykonané? Dávam príklad. Poznáte situácie, keď príde váš človek za vami s niečím takýmto? Šéfe, máš to komplet hotové, len prosím ťa, doplň tam tie ceny, inak to máš komplet hotové. Máš to aj v mailoch, som ti to posielal včera a pošlím to, čakaj na to, inak to máš hotové. Alebo, šéfe, toto už si videl? Ukáž? Nie, nevidel. Alebo, šéfe, naše auto mi stojí hen tam na ceste, na krajnici cesty. To je šéf logistiky a dopravy, ktorý má krásny plat, služobnú Octaviu a ja idem riešiť naše odstavené auto. Jednoducho poznáte situácie, kedy vám dáva váš človek prácu hotovú tak na 70%? Tak. Už to od neho iba zobrať, čo tam chýba si pozáňať, pretože tam chýbajú nejaké veci, celé to dodelať, pretože ja sa po to podpíšem, to musím dokončiť samozrejme. V tej sekunde, keď to ja dokončím, preberám plnú zodpovednosť, lebo cez moje ruky to prešlo na konci. A čo je na tomto najkrajšie? Tomu človeku dať plnú mzdu za to, že urobil kus poctivej roboty pre našu skupinu. To je rozdiel medzi úplne vykonaným a nejako vykonaným. Vedeli by ste si nájsť teraz každý svoj vlastný príklad, kde úplne mám pred očami, ja neviem, ekonómku, servisáka. Ten človek prichádza ku mne, úplne to vidím. A teraz od neho preberám polovičatú prácu. Presne teraz to vidím pred očami. A hurá, dokončiť za neho. Ak takúto vec si teraz viete pred očami premietnúť, takúto situáciu, to je bod, kedy som nebol šéfom. Podľa tejto definície. Koľko mám takýchto momentov počas dňa? Koľko mám takýchto momentov v rámci hodiny počas jedného dňa? To už každý z nás musí vedieť sám. Teraz, prečo tak vrtám do toho slovička úplne vykonané?
Ono to má jeden dôvod. Totižto, ak dnes nedostávam úplne vykonané, to nie je otázka toho, že by mi tá firma mala teraz krachovať. Ak nedostávam dnes úplne vykonané, ja neriešim teraz krách vôbec. Tá firma si beží svojim životom. Ona dokonca urobí expanziu. Ona etabluje novú pobočku. Ona zavedie nový produkt. To je zvonku úplne v poriadku. Tam je iný problém. Viete aký? Tam je časovaná bomba. Pretože v akom stave budem ja ako šéf po čase, a teraz zdôrazňujem, ak vedome netlačím svojich ľudí do úplne vykonaného. V akom stave budem ja po čase, ak vedome netlačím svojich ľudí do úplne vykonaného. Spravidla ja budem úplne hotový. Fyzicky, psychicky, časovo vyblokovaný, hotový človek. Ale mám čísla. Sa pozrite dnes do očí mnohým šéfom, mnohým majiteľom firiem, mnohým kľúčovým ľuďom, šéfom divízií. Úspešný človek, veľké auto na parkovisku, dom postavil, 2 haly vybudoval, je na nervy z toho všetkého. On už nevie, čo má robiť prvé. Žena mi skáče po hlave doma, kde v čertoch stále som. Ona nechápe, že podnikám. Ak vôbec žena ešte doma je pri môjom podnikaní. Ja už neviem, čo mám robiť teraz prvé. Mám to predať. Keď to predám, čo budem potom robiť ďalej? A v tomto stave sa zobúdzam. A ja idem riešiť motiváciu mojich ľudí. Fajn. A čo so mnou? Veď ja idem do totálne mínusového účtu s energiou. A to je len táto jedna veta v praxi. Ak šéf musí veľa a tvrdo pracovať, robí prácu za iných ľudí. Bodka. Ak šéf musí veľa a tvrdo produkovať, robí prácu za svojich ľudí. Tým nepropagujem šéfa lenivca. Ja len hovorím, že jeho práca nie je to, že pracuje za ostatných. Len to jediné hovorím. Inak na tejto definícii sa bavíme o jediné veci. Ako prežiť ako šéf? Ako sa nezblázniť ako šéf? Ako sa nestať otrokom vlastného výtvoru menom SRO alebo AS? Ako nebyť rukojemníkom vlastnej firmy do konca života? O tomto sa bavíme. Viete, čo je v podstate jediný parameter, jediné kritérium veľkosti šéfa? Z hľadiska tohto, do akej hĺbky a šírky dokáže pretlačiť úplne vykonané. To je jediný parameter. Do akej hĺbky a šírky dokáže pretlačiť úplne vykonané. Že je to jednoducho, tá práca je hotová. Na túto vetu zachytávam 2 reakcie. Prvá reakcia, ono je to pekné, viete, ale v tejto dobe, v tejto spoločnosti, za daného stavu úplne vykonané, nemožné. Práve som povedal, ako je normálne sa trápiť ako šéf. Neakceptujem. Iná otázka. Ak som šéfom, čo musím ja robiť v tejto dobe, v tejto spoločnosti, za daného stavu, aby som dostával úplne vykonané viac a viac. To je jediné, čo ma zaujíma. Aké kroky ja musím podnikať, aby som týmto smerom kráčal.